Hoci na pódiu žnú slávu herci, v zákulisí sú hlavnými hviezdami iní. Ako je možné, že sa herec dokáže doslova za pár sekúnd prezliec z jedného kostýmu do druhého? Nakrúcali sme, čo sa deje za divadelnou oponou priamo počas predstavenia a kto sú a čo tam robia tajomní pomocníci. Takto to vyzerá v zákulisí, tesne pred začiatkom divadelného predstavenia. Ten rekvizitár ešte pred tým predstavením príde a všetko si to pozrie. Lebo doslova, že už oni sú tak zvyknutí, že stačí, keď sme im možno ten pohár posunuli o pol metra ďalej, tak už je problém. Tu sa nachádzajú prevleky, ktoré sú tzv. Rýchle, kde herec možno za 30 sekúnd alebo za minútu sa musí prezlieť, čiže úplne iný kostým si musí vymeniť. Väčšinou to je urobené tak, že je to na tie suché zipsy. Všetko je riešené formou suchých zipsov. To je veľmi rýchle všetko. Erika pracuje v divadle Andreja Bagara v Nitre 35 rokov. Na starosti má kostýmy. Zastíli sme ju v šatni, pri tom, ako chystala parochňu na muzikál Jozef a jeho zázračný plášť. Treba to uhladiť, lebo sa to troška rozcúcha. Počas predstavenia musí byť za oponou. Presne vie, kedy aký kostým máte v ruke. V tom strese a v tej rýchlosti človek vlastne ani nevie niekedy, čo si má obliecť. Vlastne príde na javisko, teraz na javisko a garderobierky musia vedieť, čo na nás nahádzať a čo z nás postrhať. Tak lietajú tu ponožky, košele, trička a tak. Na to je generálkový týždeň, aby vlastne sme sa my všetci naučili a zosúladili. Nevždy ale všetko vyjde podľa predstav a na javisku nie je núdza aj o vtipné momenty. Stalo sa mi, že som si zle zapol plášť a spadol som, keď som prišiel na javisko. Živé umenie. Môže sa hocičo stať. Zip sa rozpadol babám, tak zicherkovali vzadu, alebo proste rýchlo improvizujeme, ako sa dá. Monika Koleková, televízia Markíza.